Dravce. Malá obec v Levodských vrchoch, ktorú založili chovatelia a cvičitelia dravých vtákov v 13. storočí, sa dnes môže pochváliť niekoľkými historickými pamiatkami. Prvou z nich je rímskokatolický kostol svätej Alžbety z 13. storočia, ktorý zaujme najmä tým, že nemá väžu. Práve cennosti sa však ukrývajú v interiéri kostola. Nájdete tu pôvodné chórové lavice, vzácne súsošie a oltáre a nástenné fresky zo 14. a 15. storočia. Práve vďaka ich historickej hodnote sa kostol v Dravciach stal súčasťou gotickej cesty. Nemenej známou pamiatkou je aj gotický most z lomového kameňa vybudovaný v 13. storočí. V súčasnosti je portál viditeľný len z jednej strany, pretože počas opráv cesty bola druhá strana zaliatá betónom. K obci patrí aj osada Bukovinka, ktorá svoje dejiny začala písať koncom 19. storočia, kedy sa tu usadili osadníci z Poľska. Dnes v nej nájdete nielen domy moderné, ale aj domy s prvkami ľudovej architektúry. Jedinečnou pamiatkou je drevená zvonica, ktorá tu stojí od nepamäti a dodnes každý deň ohlasuje veriacim Anjel Pána. V blízkom lese sa nachádza bývalý poľovnícky kaštieľ, ktorý je dnes v súkromnom vlastníctve. Ak chcete lepšie spoznať historické pamiatky tejto obce a obdivovať vzácne umelecké fresky na múroch kostola, navštívte Dravce. Spolu s Bukovinkou sú vhodným miestom na cyklistiku alebo krátku zastávku na ceste do blízkej Levoče.